Vás poprosiť ešte pár minút, potrebujeme technickú pauzu, lebo sme sa nepochopili s chalanmi z týmu, takže oni sa tu presunú na túto druhú stranu a za chvíľočku začíname. Takže vás tu vítam a idem znova pustiť Maťa Ďurindu, tuším. Či nebol to Ďurinda? Bol. Mikrofón Natálii, asi ju poznáte, a nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja vás tu chcem všetkých veľmi srdečne privítať. A venujem vám pár slov pri dnešnej výnimočnej príležitosti. Vo štvrtok 16. novembra 1989 o 17. hodine sa tu na vtedajšom mierovom dnešnom Hodžovom námestí v Bratislave zišlo viac ako 200 študentov. Nemali povolenie zhromaždiť sa. Jedným z impulzov pre zrod tejto študentskej akcie boli represie komunistickej moci voči predstaviteľom tzv. Bratislavskej päťky. Miroslav Pusy a Jan Čarnogórský boli uväznení. Hanna Ponická, Anton Selecký a Vladimír Maňák boli stíhaní na slobode. Piatok 17. novembra 1989 tento deň sa zišli na Pražskom Albertove stovky študentov na povolenej demonštrácii pri príležitosti 50. výročia zatvorenia českých vysokých škôl a vydali sa na cestu do centra mesta, kde sa k ním pridávalo množstvo okoloidúcich ľudí. Chceli tiež vyjadriť svoj nesúhlas s vtedajším komunistickým režimom. Polícia postupne obklúčila demonštrantov na Národní kříde a brutálne ich zbila. V ten deň bolo zranených viac ako 500 ľudí štátnou bezpečnosťou. V útorok 21. novembra 1989 vyšla situačná správa 12. správy EŠTB pod pečiatkou prísne tajné o nepriateľskej činnosti vnútorného protivníka, kde sa uvádza: v priebehu víkendových dní 18. a 19. novembra bolo zaznamenané v Bratislave rozširovanie výziev pražských študentov a kultúrnych pracovníkov, ktorých obsahom sú prejavy nesúhlasu s postupom štátnych orgánov moci voči účastníkom študentských demonštrácií. 18. a 19. novembra boli prostredníctvom telefonických hovorov kontaktovaní viacerí umeleckí pracovníci v Bratislave, ktorí boli vyzývaní k prejavu podpory uvedených výziev. Najväčšiu aktivitu v tomto smere vyvíjali Jiří Bartoška a Milan Kňažko. Umelci, herci, režiséri bratislavských divadiel Pavla Orsaga Hviezdoslava, Malej scény a Novej scény sa rozhodli na spoločnom stretnutí prijať výzvu aktívu pražských divadelníkov. To bol začiatok nežnej revolúcie. Hoci na Slovensku už uplynulo viac ako 34 rokov od pádu komunizmu, so zločineckým systémom sa stále vyrovnávame. Ostalo po ňom mnoho obetí, ktorých mená upadajú do zabudnutia. V rokoch 1948 až 1989 odsúdili a uväznili z politických dôvodov na Slovensku vyše 70 000 ľudí. Mnohí sa už nevrátili späť a vo väzení umreli. Neoprávnené rozsudky smrti vykonal režim nad 5 desiatkami ľudí. Nútenými prácami prešlo vyše 13 000 občanov. Režim internoval takmer 5 000 reholníčok a reholníkov. K týmto číslam by sme mohli pridať ďalšie. Neodsúdených, ale dokaličených alebo umúčených na smrť, pozabíjaných alebo pochytaných na hraniciach, vystavených násiliu v domácnostiach, v zamestnaní, postihovaných za svoje politické či náboženské presvedčenie. Priamo to zasiahlo každého 10. obyvateľa. Napokon režim postihoval všetkých nepohodlných, vrátane robotníkov, teda príslušníkov triedy, ktorá mala v tomto zriadení vládnuť.
Trpeli však aj mnohí umelci, ktorí nemohli slobodne tvoriť, písať. Teror konca 40. a v priebehu 50. rokov 20. storočia bol taký dôsledný, že zakrátko neostala v slovenskej spoločnosti takmer žiadna sila, ktorá by vzdorovala. A zdá jediní, čo sa udržali, boli odvážni veriaci, ktorí sa formovali neskôr v podzemnej cirkvi. Nebojovali na barikádach, neviedli vojenský odpor, nezakladali podzemné politické hnutia. Ich sila paradoxne mohutnila vo väzeniach a koncentračných táboroch. Títo ľudia sa na Slovensku stali reprezentantmi odporu. Tichého, zdanlivého, teda zdanlivo nie nebezpečného. Režim ich však veľmi dobre strážil. Šéf štátnej bezpečnosti Alojz Lorenc neskôr potvrdil, že v 70. a 80. rokoch režim popri degradovaných komunistov sledoval na Slovensku hlavne pozemných katolíckych predstaviteľov. Boli pre ne najnebezpečnejší. Každý národ by si mal ctiť ľudí, ktorí neváhali obetovať svoju slobodu za to, aby sa dostala ostatným. Toto zvlášť platí o tých, čo na vlastnej koži prežili teror komunistických väzníc a vyšli z nich utužení a verní svojmu vlastnému presvedčeniu, ktoré bolo v protiklade k vládnej doktríne. Takýchto ľudí sme mali na Slovensku viac a žiaľ, ich mená sa vo verejnom priestore vyslovujú iba sporadicky. Paradoxne viac sa zvýrazňujú komunistické osobnosti zodpovedné za to, že títo ľudia trpeli. Vyrovnanie sa s komunistickou minulosťou je výzva pre našu krajinu denne. Chápadlá zla aj dnes, 34 rokov po páde režimu, je cítiť v našej spoločnosti stále. Preto nikdy nesmieme zabudnúť na deň, keď sa naši rodičia, starí rodičia, rozhodli s holými rukami bojovať proti totalite a ideológii, aby sa už nikdy nezopakovala. Ďakujeme vám. Dobrý večer, Slovensko. Pekný večer, milí spoluobčania, všetci občania Slovenskej republiky. Som veľmi rád, že ste dnes prišli medzi nás. Som veľmi rád, že tu môžeme dnes stáť, slobodne hovoriť, povedať svoj názor a odkázať vám posolstvá, ktoré sú dnes veľmi dôležité. Ja si pamätám na komunizmus ako malé dieťa. Pamätám si na také dva príbehy, alebo dve situácie. Prvý bol, si pamätám, keď sme chodili s mojimi rodičmi do Poľska na nákupy, lebo niektoré veci tam boli lacnejšie a vtedy sme túžili mať farebný televízor. Mali sme taký malý čierno-biely a v Poľsku sa nám podarilo kúpiť maličký farebný televízor. A keď sme sa tak celá rodina už tešili, že prídeme domov a budeme si môcť pozrieť tieto dva programy, ktoré boli vysielané za tej doby, tak ako malého chlapca 6-ročného ma čakalo obrovské prekvapenie na hranici. Už vtedy moji rodičia a súrodenci hovorili, že buďme všetci ticho, uvidíme, ako to dopadne, a už vtedy som cítil, že tá atmosféra strachu prichádzala, ako sme postupne prichádzali na hranicu. To prekvapenie, ktoré som zažil, bolo pre mňa ako malého chlapca veľmi smutné. Na hranici nás zastavili colníci, policajti a začali nám prehľadávať auto. Postupne samozrejme sa dostali aj k nášmu darčeku, ktorý sme si kúpili, chceli kúpiť na Vianoce, a odhalili, že malý farebný televízor pod mojimi nohami, prekrytý 3 uterákmi, zrazu bol obrovský problém. A
Nestalo sa nič iné, len to, že policajti nám povedali, že tento televízor, ktorý sme si kúpili za vlastné zarobené peniaze mojich rodičov, sa do Československa vtedy nemôže dostať. Ten televízor musí ostať na hranici a my vtedy môžeme prejsť domov. Toto bolo pre mňa obrovský šok a nechápal som, čo sa to deje, prečo to je tak. Neskôr samozrejme mi to rodičia vysvetlili a pochopil som, o čo tam išlo. Druhý zážitok, ktorý som mal, bol každú nedeľu. Keď som s mojím otcom a s mojou mamou chodievali do kostola. Vždy to bolo večer a vždy to bolo z boku do sakrestie, aby otca nevideli jeho kolegovia z práce. Aby mojich rodičov neodhalili, že chodíme do kostola a nemali problémy a neboli vyhodení z práce. Toto si pamätám ako malý chlapec. A keď som mal 7 rokov, tak na tom čierno-bielom televízore som zrazu videl, že sa stretávajú masy ľudí na námestiach, v Prahe, neskôr v Bratislave. Ako malý 7-ročný chlapec si pamätám, že som celé dni trávil pri tomto televízore a pozeral som, čo sa deje. Vtedy som tomu nerozumel a rodičia mi to vysvetľovali. A keď zrazu sme zistili, že ten režim padol, že zrazu budeme môcť slobodne chodiť do kostola, že zrazu budeme môcť slobodne ísť aj do zahraničia, kedy sa začali strihať tie drôty, železné opony, vtedy som si myslel, že na Slovensku bude demokracia a komunisti skončili. Vtedy som myslel, že konečne budeme žiť v slobodnej krajine a že komunisti sa už nikdy k moci nedostanú. Ale dnes, po 34 rokoch, kedy podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky zvešiava zo steny našu prezidentku a vešia tam juhoamerického vraha. Dnes, kedy nás označujú za psychopatov, kedy sa nám vysmievajú, kedy hanobia či už našu prezidentku, alebo predstaviteľov nášho hnutia, kedy sa vysmievajú obyčajným ľuďom do tváre, kedy si myslia, že majú moc a že majú všetko, že keď vyhrali voľby, môžu si robiť, čo chcú. Tak dnes sa musíme opäť postaviť. Dnes musíme opäť povstať a povedať, že toto nie je ich Slovensko. Že my nechceme komunistov vo vláde. Že my nechceme, aby nám tu vládli ľudia, ktorí sa tvária, že sú demokrati a pritom sú to len schovaní komunisti a fašisti. Nechceme mafiu! A preto vás chcem všetkých povzbudiť a poďakovať vám, že ste prišli. Pretože, bohužiaľ, politici, ktorí prišli po prevrate a demokracia sa s komunistami nevysporiadala tak, ako by sme si želali. A oni sa tu vrátili a je na nás, aby sme sa im postavili a bojovali. Preto vás chcem povzbudiť a povedať, že pravda zvíťazí a my budeme bojovať za vás. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý večer. Dobrý večer, milí priatelia, slobody, milí priatelia, demokracie a milí priatelia 17. novembra. Zo srdca vám ďakujem, že ste prišli, pretože to nie je samozrejmosť, že sa tu takto stretávame. Ďakujem vám zo srdca. Ja by som chcela povedať jedno také posolstvo, ktoré mi príde zvlášť hodné pre tento čas. A to, že sloboda, úhlavným nepriateľom slobody je strach a nenávisť. Pretože totalitný režim tu vytvoril inštitucionalizovaný systém strachu a cieľene prenasledoval ľudí, ktorí mali iný názor
ktorí mali náboženské presvedčenie a ktorí si stáli za svojimi hodnotami. Vraždil ich, posielal ich do pracovných táborov, zatváral ich. 400 000 ľudí muselo opustiť našu drahú vlast, ďalší boli zastrelení, umúčení a zavraždení. To bol strach a to bola nenávisť. A nežná revolúcia to bol opak strachu a to bol opak politiky nenávisti. A vtedy ľudia, tak ako my sa teraz tu stretávame, tak sa stretli na námestiach a odvážne sa postavili zlu, aby si zobrali to, čo im patrí, aby si zobrali naspäť svoju slobodu a aby si zobrali naspäť právo rozhodovať o sebe a právo na lepší život. Ale sloboda nám priniesla aj jednu zásadnú vec. Priniesla ľuďom slobodu zvoliť si do vedenia štátu aj ľudí, ktorým sú hodnoty 17. novembra úplne cudzie. Tak ako sa to stalo teraz v septembri. Slova ako spravodlivosť, spolupatričnosť, dodržiavanie zákona, právny štát, týmto ľuďom, ktorí sú vo vláde, absolútne nič nehovoria. A znovu tu začína plíživo sa šíriť politika strachu a politika nenávisti. Zastrašovanie vyšetrovateľov, zastrašovanie... Budem kričať, počujete ma? My áno. Zastrašovanie... Ale vzadu asi nie. Sekundu. Auto. Už to ide. Si tu bol masku. Zastrašovanie čestných vyšetrovateľov, ktorí vyšetrujú korupciu na najvyšších miestach, zastrašovanie ľudí z justície, vyhrážky a začína sa tu šíriť aj politika nenávisti. Nenávisti k neziskovému sektoru, predstaviteľom médií a rozdeľovanie spoločnosti a hľadanie nepriateľa. A preto by som vás chcela vyzvať, aby sme sa spoločne postavili proti tomuto zlu, aby sme sa postavili strachu a nenávisti, pretože úhlavným nepriateľom slobody je strach, ktorý paralizuje ľudí. Ľudia, ktorí sú ustrašení a ktorí sa boja a Robert Fico chce, aby sme sa báli, tak tí dobrovoľne odovzdajú svoju slobodu a dokonca aj ľudskú dôstojnosť. A nenávisť zase rozožiera spoločnosť zvnútra, ničí našu kolektívnu odolnosť spoločne a spolupatrične sa postaviť zlu. A tak by som nás všetkých chcela vyzvať, vytrvajme, napriek tomu, že nás čakajú ťažké roky a spoločne sa postavme zlu, postavme sa nemusia byť roky. Mafii. Možno rok. Nemusia byť roky. Možno rok. Ani rok. Tak. Ani 100 dní. Presne tak. A postavme sa spoločne bez strachu a bez nenávisti. A to nám všetkým želám na tejto krásnej To je sviňa. Mafia. Mafia. Pred mafiou. Lačo GS Savore, Lače Jennings. Pozdravil som sa v jazyku, ktorý používajú občania Slovenskej republiky rómskej národnosti. Tí občania Slovenskej republiky, ktorí rovnako s vami vybojovali demokraciu na Slovensku. Tí, ktorí rovnako s vami bojovali proti komunistom. Tí, ktorí rovnako s vami stali na námestiach a bojovali za svetlejšiu budúcnosť. Tú svetlejšiu budúcnosť máte všetci tu na tomto námestí. Bohužiaľ, títo ľudia po páde komunizmu tú svetlejšiu budúcnosť nedostali. Všetky vlády po páde komunizmu nenávideli Rómov. A je tomu tak aj dnes. A ja vám dnes chcem povedať, že tak ako v minulosti Rómovia stali vždy na tej správnej strane histórie,
tak je to tak aj dnes. Rómovia sa v týchto voľbách postavili proti Robertovi Ficovi, proti Kovanému komunistovi. A tak ako sa postavili proti komunistom v 89., tak sa mu postavili aj dnes. Rómov mnohí ľudia na Slovensku označujú za sprostých. Rómovia ale v týchto voľbách ukázali možno viac rozumu ako všetci ostatní. Tak. Nechceme nič zadarmo. Nechceme naozaj nič zadarmo. Nechceme byť príťažou. Chceme byť príležitosťou pre túto krajinu. Chceme pracovať. Chceme, aby naše deti platili dane a odvody. Aby z toho žila celá Slovenská republika. Aby bolo na slovenské dôchodky. Pomôžte nám v tom. Pomôžte nám v tom. Táto vláda nenávidí Rómov. Tá priepasť medzi majoritou a rómskou komunitou počas tejto vlády bude ešte väčšia. Ale my sa nevzdáme. My budeme rovnako s vami bojovať proti tejto vláde a Rómovia stoja na tomto námestí s vami. Ďakujeme veľmi pekne. Pani Terasuňová. Slovenky, Slováci, Slovensko, dobrý večer. 17. novembra 1989 som mal 17 rokov. Bol som študent a tu na nedalekom slovenskom námestí Slovenského národného povstania som trávil pomerne veľa večerov spolu s mnohými, predpokladám z vás, s generáciou, ktorá vtedy naozaj sa postavila na boj proti komunizmu, za demokraciu a slobodu, a to boli študenti. Pamätám si to veľmi dobre, pamätám si mnohé tie zhromaždenia, mnohé tie reči, ktoré tam vtedy viedli naozaj herci, umelci a mnohé významné osobnosti. Ja sa priznám, mne nebolo zle predtým. Nepatril som do skupiny ľudí, ktorí boli nejako priamo osobne, ktorí by zažili ten komunistický režim. Napriek tomu som túžil rovnako ako mnohí iní po slobode, po tom, aby sme mali lepšie možnosti, aby sme mohli chodiť do zahraničia, aby sme mali, tak ako tu spomínal Michal Šipoš, aby sme mohli mať mnohé veci, ktoré mali v zahraničí. To sa podarilo presadiť a potom sme sa dozvedali po 17. novembri dlhé roky, 34 rokov o tom, čo komunistický režim páchal na mnohých ľuďoch. Aké nechutné to bolo, aká bola zneužívaná moc, štátna bezpečnosť len preto, pretože konali na pokyn politikov. Toto sme chceli? Chceli sme toto, preto sme chodili na námestia. Za uplynulé roky sme sa ale dozvedali, napriek tomu, že sme si mysleli, že toto sa už nikdy nevráti. Mysleli sme si, že po novembri 89 už nikdy nepríde doba, kedy bude polícia, kedy bude štátna moc zneužívaná politikmi. Napriek tomu, čo sme sa dozvedeli za uplynulé 3 roky? Bola zneužívaná štátna moc politikmi? Bola. Bola zneužívaná odporným spôsobom komunistami, ako bol Fico a spolu? Bola zneužívaná takými ľuďmi, ako je Blaha, ktorý si nechutným spôsobom dokáže zavesiť Che Guevaru. A títo ľudia dnes opäť nám chcú ukázať, že oni majú moc, napriek tomu, že my máme pravdu. A my si ju nenechajme zobrať. Ja vám tu môžem garantovať a hovorím, pretože som zažil aj na osobnej koži, akým spôsobom dokáže štátna moc, ak je zneužívaná politikmi, zasiahnuť do života každého človeka. Tak vám garantujem tu, a používam toto slovo garantujem, lebo počúvame to dennodenne z úst Šutaja Eštoka asi 1000-krát. Šutaj Eštok môže tak garantovať akurát to, že behajú medvede po lesoch, to je všetko. Ale ja vám garantujem, že my budeme pozerať na to, čo robia. A my budeme vašim hlasom, nie tým hlasom, ktorý je Peter Pellegrini, vašim hlasom občanov Slovenskej republiky a
nedopustíme, alebo urobíme všetko preto, aby štátna moc nikdy nebola zneužívaná tak, ako bola zneužívaná pred novembrom 89, ako bola zneužívaná za vlád Roberta Fica, o čom sa dozvedáme a dozvedali sme uplynulé 3 roky na rôznych súdnych pojednávaniach, ktoré aj teraz prebiehajú. Je nemysliteľné, Slovenky a Slováci, aby vo vláde sedeli obžalovaní, obvinení, a ak toto nechceme, tak poďme spoločne niesť ten odkaz, ktorý tu 17. novembra 1989 zanechali naši predkovia, možno vaše deti, vaši predkovia, naši spoluobčania. A my vám v tom chceme pomôcť a ja vám chcem poďakovať všetkým, že ste dnes prišli vyjadriť vašu podporu a chcem vám slúbiť, že my sa nevzdáme. Ani my. Ani my. Budeme spolu s vami naozaj snažiť, aby štátna moc už nikdy nebola zneužívaná Robertom Ficom ani nikým podobným. Ďakujem, Slováci, Slovenky. Pravda zvíťazí. Dobrý večer. Ahojte. Mám taký pocit deja vu. Pred 34 rokmi sme mnohí z nás stali na námestiach, v uliciach a snívali sme o lepšom živote. Nevedeli sme, ako to skončí. Či to neskončí násilím, alebo potokmi krvi. Ja si pamätám, v tých časoch som ako študent vysokej školy išiel na futbal a postavil sa mi do cesty spolužiak a hovorím, že kam ideš? A ja hovorím, že idem hrať futbal. A hovorí, teraz nemôžeme hrať futbal, keď vonku bijú ľudí. Na druhý deň sme boli v uliciach a snívali sme všetci spoločne o lepšom živote. Hriala nás spolupatričnosť a súdržnosť. A dokázali sme to. Porazili sme mocných, pretože ak niekto existuje, kto porazí mocných, tak sú to ľudia na uliciach a na námestiach. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste dnes prišli. Ale položme si zásadnú otázku. Žijeme dnes v krajine, žijeme dnes na Slovensku, za aké sme pred 34 rokmi bojovali? Nie. Dnes žijeme, odpovede jednoznačná. Dnes nás nevedú ľudia čestní, neúplatní a spravodliví. Áno, v roku 2020 sme sa nadýchli slobody. 3,5 roka tu mohli policajti slobodne vyšetrovať, ľudia mohli slobodnejšie žiť, slobodnejšie sme sa mohli vyjadrovať a pracovať, ale bol to nedostatočný čas. A dnes sa moci chopila vláda podvodníkov a klamárov. Poďme si to otvorene. Vláda podvodníkov a klamárov, ktorá sa v týchto voľbách chopila moci, získala túto moc podvodom. Získali tu tak, že podviedli mnohých, prednostne starších ľudí, ktorým nasľubovali hory doly a na všetky sľuby 5 minút po voľbách zabudli. Tak. To je pravda. Štvrtý raz. To vieme. A preto vám chcem poďakovať, že ste s nami a že nás podporujete, že ste nás podporili aj v týchto voľbách. Stáli sme proti obrovskej oligarchistickej aj mediálnej presile. Napriek tomu ste nás podporili vo voľbách, napriek tomu nás podporujete neustále. Veľmi veľa to pre nás znamená. Chcem vám za to za seba povedať a myslím si, že hovorím za všetkých ľudí v našom hnutí, že pre nás neplatí žiadnych 100 dní. Pre nás neplatí žiadne štvoročné volebné obdobie. Ja som sa nevrátil do politiky na to, aby som tu teraz 4 roky pozeral na to, ako niekto devastuje moju vlast. A preto vám chcem za nás všetkých slúbiť, že
že my budeme vždy hovoriť, keď iní budú mlčať. Vždy budeme kričať, keď iní budú sekať hlavu do piesku. Zároveň, priatelia, vás chcem povzbudiť. Oni nie sú takí silní, ako to vyzerá. Táto vláda podvodníkov a klamárov nie je taká silná, ako to vyzerá. Pretože oni možno majú o 4 poslancov viac, ale my máme vás. Preto vám chcem slúbiť, že keď to nepôjde v parlamente, tak vždy pôjdeme do ulic. Pretože si všetci veľmi dobre pamätáme, čo to urobilo v rokoch 2012 až 2020, keď sme protestovali pred Bonaparte, keď sme protestovali po celom Slovensku, keď sme protestovali po tej ohavnej vražde nevinného mladého novinára a jeho snúbenici. Vtedy sme zlo dokázali na uliciach poraziť, pretože ulice sú to, čoho sa títo lotri najviacej boja. Preto vám chcem ešte jedenkrát poďakovať za to, že ste prišli. Chcem vás poprosiť, aby ste vytrvali. Pretože pamätáte to staré okrídlené. Spolu to dokážeme. Buďte prosím s nami, my budeme s vami. Ďakujem vám veľmi pekne. Priatelia slobody, vítajte! November 1989 bol prvou vážnou skúškou súdržnosti, spolupatričnosti a spolupráce Slovákov, Maďarov, Rómov, Nemcov, Rusínov, skrátka všetkých občanov vtedajšieho Československa na tomto území. A v tej skúške sme obstáli na výbornú. Vybojovali sme slobodu, vybojovali sme demokraciu a mysleli sme si, že už bude len dobre. Potom nasledovalo rozdelenie Československa a prvé vážne rozdelenie našej spoločnosti, pretože časť vtedajších politických elít na Slovensku začalo hrať nacionalistickou kartou. A megalúpeš večer. Za tento nacionalizmus schovávali svoje obchodné záujmy a hrali sa, akí sú vlastenci. Ale vtedy prišlo druhé veľké spojenie Slovákov, Maďarov, Rómov, Rusínov, Poliakov, Nemcov, skrátka všetkých občanov Slovenskej republiky v roku 1998. A aj v tejto skúške sme obstáli na výbornú. Podarilo sa nám Slovenskú republiku dostať do Európskej únie a do NATO. A opäť sme si mysleli, že už bude len dobre. Lenže realita je nakoniec vždy iná a vieme, že nasledovalo 12 rokov, ktoré bez preháňania môžeme nazvať zlatou érou korupcie na Slovensku. A museli sme sa opäť spojiť v roku 2020, aby sme túto zlatú éru korupcie na Slovensku konečne porazili. A možno sme si v roku 2020, keď sa nám to podarilo vďaka tomuto spojeniu, sme si opäť naivne mysleli, že už bude len dobre, že sme tú korupciu raz a navždy porazili. Dnes už vieme, že sme tú zlatú éru neukončili, iba prerušili. A opäť budeme potrebovať spojiť Slovákov, Maďarov, Rómov, Rusínov, Nemcov, Poliakov, skrátka všetkých občanov Slovenskej republiky, všetkých národností a etnické skupiny, aby sme to zlo opäť porazili, tak ako v roku 1989
98 alebo v roku 2020. A ja vás, milí Slováci, Maďari, Rómovia, Rusíni, Nemci, Poliaci, vás, príslušníci všetkých národnostných menšín a etnických skupín na Slovensku, pozývam k tomuto zjednoteniu. Poďte s nami. O tvojej budúcnosti. Nechceš niečo povedať do mikrofónu? Nie. Niečo pekne, pozri, ako to nikto tam neuvidí a iba povieš, ako sa voláš. Nepovieš? Tak naša budúcnosť, tuto taká malička, má asi 1,12 m, tak dostane so zatajaným menom a sme sa tu všetci stretli, tak ako som povedal, kvôli budúcnosti našich detí. Ja som veľmi rád, že ste prišli. Priznám sa, že vtedy, keď Rebeka mala 3 roky a v ten deň, vlastne to bolo výročie vstupu tých osloboditeľov 21. augusta 2008, tak vtedy som sa ja rozhodol do politiky ísť, lebo som sa nedokázal pozerať na to, jak zločinci okrádajú svojich vlastných voličov. Pripadalo mi to doslova také perverzné, že vlastne predvolebné guláše, krásne sľuby, navoňané oblečky, kvetinky, karafiáty, a potom vlastne po voľbách len jeden odporný biznis. A zároveň mi pripadalo také zvláštne, že tí istí ľudia, ktorí tých zločincov volili, ešte im aj tlieskajú, ďakujú a sú vlastne radi, že vlastne môžu byť súčasťou toho príbehu, toho úspešného príbehu tých zločincov. A bohužiaľ o tomto to vlastne aj na Slovensku je. Ja som si pár týždňov dozadu po voľbách povedal, že mňa to mrzí. A možno aj vy si tak, akože sami tí, ktorí ste sem prišli, asi ste tí aktívni a hovoríte si, že budete presviečať ďalších ľudí a presvedčíte ich, a to sa nedá, aby vlastne do nekonečna ľudia hlúpo volili a vlastne volili si naozaj skorumpovaných zločincov. Ale ja som sa tak dosumarizoval v hlave a povedal som si, že nebudem bojovať za presvedčenie ľudí, pri ktorých to absolútne nemá zmysel. Bohužiaľ na Slovensku je možno 1 000 000 ľudí, kde to nemá absolútne žiadny zmysel. Sú to ľudia, možno si hovorí sa, že politici by to nemali povedať, nikdy by o ľuďoch nemali hovoriť, alebo voličoch, že sú hlúpi, ale ja to z tohto miesta poviem. My máme na Slovensku 1 000 000 mimoriadne hlúpych voličov, ktorí keď politik, ktorého si zvolili, nedá, ukradne im rodičovský dôchodok, oni mu ešte zatlieskajú. A toto budeme svedkami teraz najbližšie dni a týždne a budeme vidieť bohužiaľ veľa babičiek, deduškov a nie len tých, ale aj ich detí a veľa zaslepených ľudí, ktorí sa nechali oblbnúť vyslovenými klamstvami. Bohužiaľ, týchto ľudí my nie sme schopní presvedčiť, lebo oni si napríklad v čase covidu vysvetľovali slobodu, alebo mýlili si slobodu so svojím vlastným sebectvom. Oni si povedali, že sloboda je absolútna, že im nikto predsa nemôže kázať, že čo vlastne oni robiť môžu a čo nie. Ale sloboda je bez zodpovednosti anarchia. Sloboda bez zodpovednosti je sebectvo a títo ľudia trpeli sebectvom. Toto námestie ich bolo plné. Fico im kričal rúška dole. Oni neboli absolútne zodpovední voči životom a zdraviu druhých ľudí a obviňovali nás, keď sme vyzývali ďalších, aby boli zodpovední voči životom a zdraviu druhých ľudí, najmä voči životu a zdraviu tých ľudí, ktorí sa sami nevedeli brániť, ktorí mali mnoho chorôb, ktorí boli onkologickí pacienti, ktorí mali problém s imunitou a podobne. Čiže áno, chcem sa takto verejne priznať. Vzdal som svoju snahu po 15 rokoch v politike, že budem presviečať ľudí, ktorí dobrovoľne chcú byť hlúpi. Avšak, veľký výkričník hore dávam a prst,
Máme tu masu ľudí, ktorá pred 3 rokmi volila aj naše hnutie a volili zmenu proti týmto zločincom, ktorí spôsobili smrť Jána a Martiny. Volili proti ním, ale bohužiaľ potom sa nechali tiež ohlúpiť tou propagandou, ktorá tu 3,5 roka proti nám bola vedená. Mňa to mrzí a tiež to chcem povedať z tohto miesta, že tá propaganda veľakrát bola vedená aj z úst a pera novinárov, o ktorých by si povedali, že sú demokrati. Ale vtedy im vadili akákoľvek smietka v mojom oku alebo v oku nášho hnutia alebo vlády, len potrebovali z toho urobiť slona. Dnes sloni v očiach tých zločincov, ktorí vládnu, sú pre nich normálna skutočnosť a myslia si, že však teda dobre, tak to má byť. Keď ja som 2 hodiny im poctivo odpovedal na každú jednu otázku na tlačovkách, robili si so mňa srandu, že Matovič robí 2-hodinové tlačovky. Ja som chcel robiť tie 2-hodinové tlačovky nie preto, že ja som chcel tam byť 2 hodiny, ale považoval som za slušné a v súlade s demokratickými pravidlami, že dokedy novinár bude mať ako zástupca ľudí otázky, dovtedy politik a duplom premiér má psiu povinnosť odpovedať na otázky. Dnes im dajú maximálne možnosť sa pýtať 3 otázky a väčšinu im povedia, že nie, to bude iba vyhlásenie bez otázok. A zároveň ešte im teraz urobia na úrade vlády, že im povedia, že vy ste naši, vy môžete, lebo vy nám pochlebujete a vy, ktorí si dovolíte byť objektívni, tak vy sem ani nebudete mať prístup. Pellegrini čo robil v Národnej rade? Využil situáciu, možno trošku zneužil, áno, možno som sa nechal uniesť, keď mi nejaký vagabund povie v pléne, alebo nie v pléne, ale vo foaje, že ja som mu dlžný 1 000 000 a ja teda potom idem za ním a poviem mu pár teplých slov, tak jednoducho Pellegrini to využil na to, aby odstavil novinárov, zatvorili ich doslova do akvária. Celý vestiklum má približne 800 metrov štvorcových a on zatvorí novinárov, aby fungovali v priestore 40 metrov štvorcových. Ale toto sú krásne znaky to robili komunisti, tak aj on to urobil. Bývalý komunista. Ani mesiac, odkedy prevzali moc. Ešte nemajú ani vyslovenú dôveru a už robia takéto kroky a tak si skúste teraz predstaviť to, čo bude za 3 roky, keď budú takto vládnuť. Dúfajme, že nebude 12 rokov. Nedovolíme, žiadne 3 roky. Ale 12 rokov kradli. Potom im samozrejme veľmi prišiel vhod, či COVID, Ukrajina, energetická kríza, extrémny rast cien potravín, všetkého, čo sme absolútne nemali v rukách. A bohužiaľ prišiel im vhod ten 1 000 000 ľudí, ktorí chcú byť hlúpimi, ktorí počúvali tie drísty a šírili tie drísty ďalej. My máme ako Slováci bohužiaľ celosvetové vysvedčenie, že Slováci sú najviac ochotní veriť bludom na celom svete, veriť hoaxom a konšpiráciám. To je raj na zemi pre ľudí, ako je Fico, Kaliňák a ostatní blázni, ktorí len manipulujú ľuďmi a nikdy si nedali za cieľ, aby ľuďom vysvetľovali, ako sa naozaj v skutočnosti pravdu majú. Lebo priznajme si, a povedzme tu najmä tomu 1 000 000 ľudí, ktorí chcú byť hlúpi, že aj Fico, Blaha, Kaliňák a ostatní chcú naďalej, aby tí ľudia chceli byť hlúpi. Oni nechcú tým ľuďom dodať informácie, aby sa rozhodovali ako svojbytní občania Slovenskej republiky s plnou dávkou informácií a naozaj hľadali to najlepšie riešenie. Oni si potrebujú udržiavať tento dav ľudí, ktorí si vyburcovali svojho času začiatkom tohto roku aj na referendum, potrebujú ich udržiavať v takej milostivej nevedomosti, alebo neviem, ako to mám nazvať. Jednoducho im veľmi vyhovuje, že tí ľudia sami rozmýšľať nechcú, že im vyhovuje, že si pozrú Ficové videjko, čítajú mu spier a potom tie hlúposti šíria ďalej v svojich komunitách. Ja som veľmi rád vám, ktorí ste prišli, možno je nás tu pár stoviek, nie si nás tu určite tisíce, ale každý oheň na začiatku má taký ten malý plamienok. A my bohužiaľ na 34. výročie revolúcie my znova musíme bojovať o demokraciu, o slobodu, lebo ľudia, ktorí nám vládnu, nás ako žaby v konci chcú postupne uvariť. Oni nás už varia odkedy bohužiaľ
sme vyhrali predošlé voľby, lebo zároveň s tým sme dostali do vienka COVID. Odvtedy zistili, že toto je príležitosť na to, aby burcovali davy ľudí, ktorí uprednostňujú samých seba pred spoločným dobrom a burcovali de facto tú nenávisť a sebectvo v ľuďoch a burcovali ich proti vtedajšej vládnej moci. Úplne na začiatku, možno mesiac uplynul od volieb a keď sa tie prvé protesty začínali a keď ste možno aj videli nášho koaličného partnera, ktorý išiel na protest s Kotlebovcami, tak vtedy som sa stretol na nejakom, neviem čo to presne, kde to bolo, ale s profesorom Vladimírom Krčmerim. A vtedy akože sme pár slov si vymenili a on mi hovorí, toto je stratégia každej jednej moci, ktorá chce zaviesť diktatúru, každého jedného zla, že potrebujú čo najviac, bohužiaľ také slovo teraz ma nenapadá, ale znížiť autoritu vládnej moci, aby mohli prevzať moc. Lebo vtedy iba keď znížia autoritu vládnej moci, vtedy si ustelú na to, aby tú moc mohli prevziať a mohli vlastne šíriť tie svoje blúdy. A na tom si postaviť svoju moc. A teraz si pozrieme na to, čo to oni robili. 12 rokov bez Boha kradli. Okrádali svojich vlastných voličov a 30 miliard rozkradli. Ale stále si žili tým systémom, že sa spoliehali, že vždy po jednej moci príde druhá moc a vrana vrane oči nevykole. Aj keď... Haló, počujeme? Čiže aj keď síce vo voľbách porozpráva Dzurindán a Mečiara, že keď sa dostane k moci, tak mu všetku privatizáciu vrátia späť, po voľbách skutek utek. A takto to fungovalo od vzniku republiky. Až prišlo naše hnutie a my sme jednoducho povedali, že nie. A my sme to hovorili stále aj pred voľbami a my sme to aj po tých voľbách urobili. A zrazu 42 ich ľudí z Ficovej a Pellegriniho mafie je dnes riadne odsúdených. Viac ako 100 ľudí čaká na svoj rozsudok, lebo sú buď obvinení alebo obžalovaní. A oni si povedali, že musia zatiahnuť ručnú brzdu. Preto tých 3,5 roka propagandy, áno, vyhrali, dnes vládnu a dnes urobia všetko preto, aby sa od moci už nedostali nikdy späť. Ja z tohto miesta, v deň tohto vzácneho a významného výročia, chcem vyzvať politickú stranu KDH, Kresťansko-demokratické hnutie, aby nekolaborovali s absolútnym zlom, ktoré nám vládne. Som veľmi rád, že v januári prozreteľne sme si vytrucovali zmenu ústavy, aby sme chránili nadstavenie nášho volebného systému ústavnou väčšinou, aby sa to nedalo zmeniť len tak, obyčajnými vyhranými voľbami. Dnes absolútne zlo, ktoré nám vládne, organizovaný zločin, musí získať aspoň 10 kolaborantov, ktorí im pomôžu, k tomu 11 kolaborantov, ktorí im pomôžu zmeniť ústavu, aby mohli zaviesť viac volebných obvodov. Ale ak si prepočítate tieto voľby, ktoré boli, a ak by nám v týchto voľbách, ktoré boli, fungoval ten systém, ktorý hovorí Pellegrini, že každý okres jeden poslanec, to znamená 79 a 71 volených len pomerne, tak nemali by dnes 79 mandátov, ale niekde okolo 110-115. Ale to by znamenalo, že aj ak by vo voľbách reálne prehrali a získali by menej percent ako demokratické strany, v skutočnosti by mali viacej poslancov. Bohužiaľ, jednoducho také je Slovensko. Malinké okresy na Slovensku, v malých okresoch nikdy demokrati nevyhrali, ale teraz nemyslené, že jedna politická strana, lebo vo väčšinovom systéme v rámci toho okresu automaticky sa vytvárajú dva volebné bloky. Povedzme si, že... Haló? Je unavený ten reproduktor. Zimamuje. Však dýcham na mňa. Ale že vo volebnom systéme, ak by takéto niečo stalo, sa vytvoria dva bloky. Mafia vytvorí jeden blok, Smer, Hlas, SNS, Republika a neviem ešte aký čert diabol. A povedzme si, donúti to demokratické strany, takisto vytvorí druhý blok. Ale minimálne 50 okresov je taký, keď si pozrite všetky voľby za posledných možno 30 rokov,
bolo takých, že vždy by tam tie mafiánske strany dokopy vyhrali väčšinu, že vždy by mali automaticky už 50 poslancov. A toto je tá finta, oni sa len a len potrebujú týmto zabarikádovať a naozaj sa úprimne čudujem aj predsedovi KDH, aj tejto politickej strane, že hovoria, že oni sú pripravení za takúto doslova, že fintu, podvod zahlasovať, lebo ak sa toto stane, tak sme tu úplne zbytoční. Už to nemá absolútne žiaden zmysel, žiadne voľby už nebudú mať zmysel, lebo o nich bude rozhodnuté už vopred. Takže ja som veľmi rád, že ste prišli. Plamienky. Verím, že spoločne budeme bojovať, každý v tej svojej komunite, aj teda prosím tých ľudí, ktorí nás možno pozerajú online, aj tí, ktorí tu nie sú a nevyčítame im to, že tu nie sú. Naozaj teraz bude doba nasledujúcich, ja sa obávam, že pár rokov takých, kde tí ľudia, ktorí budú vládnuť, budú doslova perzekuovať ako komunisti v 50. rokoch aktívnych ľudí, ktorí sa budú snažiť o nič iné, len bojovať o to, čo sme si pred 34 rokmi vyštrnili. Ja som mal vtedy 16 rokov a na tie protesty v Bratislave, v Trnave som chodil. Bolo to moje prvé také občianske precitnutie, že predtým ani nemohlo vlastne de facto byť. Dobre, bola sviečková, to som bol asi príliš mladý, ale každopádne každému z vás ďakujem, ktorí ste pred tými 34 rokmi pomohli, aby sme sa zbavili jedného zla, ktoré nám bralo slobodu. A ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli sem, aby sme započali, bohužiaľ, opäť náš boj, aby sme sa zbavili druhého absolútneho zla, ktoré nám opäť slobodu chce vziať. A chce nám ju vziať len preto, lebo sa boja, že ak by znova bola demokratická vláda, že by prišli o tú svoju vlastnú slobodu za zločiny, ktoré spáchali. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. A oni mi to teda asi že vždy na konci na kandidátke, a teda som dnes aj... Najlepšie na konci. Mišo, kde si? Mišo len v štúdiu spieva. Mišo. Tak dáme to bez Miša. Kto je tu dobrý spevák? Ale určite je niekto naozaj do tých hlasov. Ja to neviem. Máme tu prvého odvážlivca. Nech sa páči, je to tvoje. Spevák. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše dosiaľ trno spálo. To Slovensko naše dosiaľ trno spálo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Martinovi ďakujeme. Takže týmto považujem naše zhromaždenie za oficiálne ukončené. Ďakujem veľmi pekne.